Ja už na to mám nervy, ani som nezačal. To je troller, potrebujem pomôcť. Hej, ale... Hej, táto... Ja už mám na to nervy. Tam je troller a k nemu sa nedá dostať. Ja som to už dokončil a tam je troller, ktorý je pri tej troll... Toto, že keď vstúpiš na tú vec, tak to zmizne. Ty vole, čo to meleš, ty vole? Tak ale tak toto... Hej, toto musí... Ale jak sa tam prebugovala? Áno. No toto už mám nervy. Ty si ma podkopal! Ty vole, čo to meleš, ty vole? Kto to tam púšťa za pesničky? A to je bejsbolka úplne za free. Tak, hej, tak toto je úplný scam. Ja som prešiel cez troll. Typek ma slapuje. Ej, mňa to... Nie, mňa jeden typek na začiatku. Chápeš, že ja som... Ale ja som bol úplne ďaleko. Ja som bol aj za tým druhým trollom, ale ja som zobral na to, že really, typek mal 1000 slapiek a on to na mňa spamoval. Ty vole, čo to meleš, ty vole? Prosím, že aj mňa pustí, troller. Hej, kto je? Niekto je pri slide. Je to Squid Game, typkyňa zo Squid Game s lápkou. Hej, mne ide úplne každý sejmnúť. Hej, ale... Ja som úplný nubák v običkách. Ale... OK, jak chceš. Ja som na fialovej. Nie, však... Jo. Je toto funkčné? Wow, je to funkčné. Ja kynem. Hej, ja tieto obskoky úplne trolím. Áno, a ja som nad tebou. Ale žiadny troll tu zatiaľ není. Tu je niekde troll. Hej, kde ste? Tak nič. Hej. Nie! Kam ja idem? Nič?
Ja som iba skúšal taký malý troll. Som family friendly. Ja som ti... Secret. Ja som sa teleportol. Mám nejakú gold slabku. To je taký... To je... Teraz to ja dokončím, ja hádam. Tak toto neznášam. Ako viac práce? Ja som na šedej. Ja ťa vidím. Jej. Tak okej. Áno, ona je podobná, ja som to videl. Ja som na ružovej. Ja som to nedal. Hej, tak toto običko. Hej, jak to robíte? Hej, jak to robíte? Toto... Hej, ja som na 5. Lebo ja som sa zasekol na jednej. Ja som sa zasekol na jednej stage omylom. Na ktorej si? Ja ťa vidím. Jejda. Berem vedenie. Teraz pantomime reach out. Ziplina. Fortnite tu. Ty vole, čo to meleš, ty vole? Ale vlastne ideme to robiť celé, však 50 stage. Ty si tesne za mnou. Ja to viem. Áno, dobehni ho. Jej. Ja idem pohodička. 28. Jej!
30. Tak. Ja viem, kde si sa podľa mňa zasekol. Jejda. 48. Ja už vidím posledný, ja už mám poslednú. Mám to! To je ďalší mod! Ty si... Ideme ešte jeden mod. Jej. 5. Auto City už není také ľahké, ako bolo henta predtým. Hej! Teraz je tu jedna strašne hard vec. 10. A neviem, jak to mám dať. Yes. Ja už idem login, Na akej si 17. Teraz dokončím 18. Ja by som to ukončil. Dokončili sme jeden svet a z toho mám 19%, to je podľa mňa celkom dosť, takže